Priatelia, v záhrade máme jeden pekný strom, ale keď bol taký mladší, tak predstavte si, jeho vrcholec išiel až do parkoviska. Nemohli sme ho prijať v takej podobe, tak trocha sme ho zostrihali, potom sme aj polievali, potom má tu dobrý vzduch naokolo, takže z neho vyrastol zrazu nádherný stromček. Prečo to hovorím? Začíname pôst. Ideme do výziev, ktoré vám chceme teraz ponúknuť v týchto nasledujúcich dňoch. Všetko nájdete na našej stránke ministranti.sk. No a my sme tiež také stromčeky, možno troška krivé, možno všelijaké a treba nás aj strihať, to by bola tá vôľa. Treba nás aj zalievať, to je tá modlitba. A takisto aj dobré skutky robiť a to by bolo krásne, to rozpätie a tie konáre a tá bujnosť toho človeka, taká nádherná, ktorá môže vzniknúť, keď si dožičíme tieto veci. Takže ideme do toho, ideme zapustiť korene do viery a ideme skúsiť skrášliť seba pre radosť Pána. A ideme šíriť aj Božie kráľovstvo. Všetko viac, všetko sa môžete o tom dozvedieť na našej stránke ministranti.sk.